tieto dni si spomíname na našich najbližších, ktorí už nie sú medzi nami. Niekedy tá bolesť ešte trvá. Nevieme si nejako privyknúť na to, že tu nie sú vedľa nás. Rozumiem tomu, každý z nás si cez toto prešiel a je to naozaj bolestivé. No, nadýchnime sa aj pre to podstatné a pekné. A tým je, že oni sú tu stále. Nie je tam a tu. Všetci sme prepojení a všetci sme v jednote.